V dnešnom videjku sa pozrieme na Alza Logitech zostavu za 2329 €. Pozrieme sa, aké komponenty táto zostava obsahuje a koľko ušetríte po kúpe týchto komponentov. Postavíme si Halik 5 za sumu Alza Logitech zostavy a porovnáme si to počítače v jednotlivých hrách. Zdravím vás všetkých pri ďalšom videjku, kde sa ideme pozrieť na Alza zostavu, konkrétne na Logitech edíciu, ktorá na Alze stojí 2329 €. Čo je už celkom dosť za zostavu, musím vám povedať. Dnešné videjko som rozdelil do troch fáz. V prvej fáze sa pozrieme na komponenty v Logitech zostave a zistíme ich výslednú sumu. V druhej fáze si postavíme Halik 5 za sumu Logitech zostavy a v tretej fáze sa pozrieme na benchmarky týchto počítačov a zistíme, ktorý je lepší. Takže nachádzame sa na Alze a máme tu pred sebou Alza Gamebox Elite Logitech edice s i7 RTX 4070 Ti Super, 30 GB rámkami, 2 TB SSDčkom. Už to není budget počítač, ako sme zvyknutí u mňa. No a nás zaujímajú komponenty, ktoré sa nachádzajú tu dole vypísané a zistíme, koľko vlastne stoja. Takže máme tu Intel Core i7 14700KF, ktorý má 20 jadier, 28 vlákien, v základnom takte 3,4 GHz s turbo boostom na 5,6 GHz. Socket Intel LGD 700, to znamená, že tento rok to končí, upgrade je možný na nejakú možno i9, čo už tam taký veľký skok by som povedal, že nebude. Ako som už spomenul, má to 20 jadier, čiže to proste je počítač aj na nejakú tú prácu. Čisto na hry by som si tento procák ISO nedával, pretože to je plán zbytočné. Potrebujeme tam ISO nejaký kvalitnejší chladič, isto by som išiel do vodného chladenia, pretože celkom aj kúri, musím povedať. Ale tak, ten výkon sa nejako musí chladiť, pretože to je dosť výkonný procesor. Základná doska Asus TUF Gaming B760 plus Wi-Fi. Taká basic doska za 200 €. Nevyzerá zle, vyzerá celkom pohodičke, taká mohutná. Jedna socket LGD 700 má priestor na 45 rámky s maximálnou frekvenciou 700 MHz. Má 3 N2 sloty, čiže tam pomerne stále môže dokúpiť nejaký ešte disk. A čo sa týka, má aj celkom pohode USBčka. Tu má jedno USB-C a nejaké možno USBčka. Má to Nvidia GeForce RTX 4070 Ti Super 16 GB. Neviem od akej značky, to si musím pozrieť, ale viem je tu, že to je Genward, čo není moc moja obľúbená značka, musím povedať. Ako môžete vidieť, jedná sa o túto grafickú kartu. Stojí 870-90, čo je dosť za grafiku, ale tak má to nejaký aj ten výkon. Není úplne najlepšia, najkvalitnejšia, že vraj sa ľudia sťažujú vlastne na hluk tých ventilátorov, že to nemá kvalitné spracovanie. Takže za mňa možno, že by som ja radšej volil tam nejakú MSI alebo Asus, keď už tak, keby tam ja idem voliť. Je to dosť celkom kvalitné. Vodné chladenie to má Fractal Design Lumen S28 RGBV2. Podľa mňa s týmto chladičom by nemal byť problém. Pohodičke chladič, pekný chladič, RGBčkový. Za 140-90 by to mal úplne pohodičke uchladiť ten Intel. Máme tu 32 GB rámky DDR5 s frekvenciou 6000 MHz. Kingstony, proste, ale asi RGBčkové, myslím si, no jasné. RGBčkové Kingston Fury Beast DDR5. Momentálne nie sú ale na Alze ako číslo nové, tak som dal klasické, hej, že už nejaký cenový rozdiel bude. Disk Kingston KC3000, NVMe 2 TB, to je dobré SSDčko. Vidíte, že SSDčko má životnosť 1600 zapísaných terabajtov, čiže o to sa moc nebojím. Rýchlosť čítania 70 MS, rýchlosť zápisu 70 MS, takže s týmto absolútne nebude problém. Zdroj to má 850W Corsair s účinnosťou 90%, takže s týmto by tiež nemali problém, to sú celkom dobré zdroje. No a vlastne caseka je customnutá Fractal Design Pop Air RGBčková, ktorá je celkom obľúbená, dávam mu dosť zostav, takže tiež toto je celkom dosť kvalitná a dobrá caseka. No a dostávame sa na koniec prvej fáze videjka, a to tým, že zostava nám stojí príjemných 2028 € aj 12 centov so zľavou, pretože nejaký komponent tam je v zľave. Tým pádom bez zľavy to stojí 2138. No a cenový rozdiel je teda 200 € aj 88 centov. Po zrátení možno ako Windowsu 15 €. To môže byť rozdiel okolo takých 170 €, čo je celkom podľa mňa v pohodičke. No ale ešte než pôjdeme do tej fáze 2, kde vám ukážem môj počítač, moju zostavu, ako by som to spravil, by som bol rád, keď vidíte, že dole pod videjko, kde je čierne tlačítko odoberať, ktoré by sme mohli stlačiť, pretože chcem dať do konca leta 5000 odberateľov a s týmto mi môžete baviť, je to dosť odvážne, je to dosť odvážny cieľ. A hlavne ľudia, je to zdarma, môžete hocikedy zrušiť a pre mňa je to extrémna podpora, motivácia tvoriť ďalšie takéto videjka a pomáhať vám tu s počítačmi zdarma. No a ak si už klikol na odber, poďme sa teda presunúť tej fáze 2, kde si ukážeme môj počítač. Ako som už spomínal, toto je môj najobľúbenejší procesor, pretože je asi jeden z tých najlepších. Na hry je to úplná bomba. Keď chcete na tom strihať videá, robiť proste nejaký content, radšej by som vám už odporúčal tým pádom ten Intel. Ten má 20 jadier, ten môže proste zvládať vyššie úloh naraz. 42690, no zdražel, musím povedať, že zdražel, veľmi dlho bol v akcii. Ešte raz, 8 jadier, 16 vlákien, základnom takte 40 GHz s turbo boostom na 5 GHz. Hlavne má to technológiu AMD 3D Cache, čiže to v hrách robí extrémne bomby. A to je ten dôvod, prečo to má vlastne taký výkon, aký to má. Hlavne čo tu je to na socket AMD AM5, čo znamená, že vlastne to môže upgradeovať až do roku 2027, čo LGD 700 tento rok končí. Takže toto by bol tiež dôvod, keď chcete si ten počítač tuniť, tak by som fakt radšej išiel do AMD v tejto chvíli. Tu máte nejaké porovnanie 7800 i3, 193 FPS,
i7 14100K, 177 FPS napríklad. Takže vidíte, že v hrách to ťahá o mnoho lepšie, aj keď i7 má vyššie jadier, vyššiu frekvenciu. V takom Red Deadku už máme rozdiel okolo 20 FPS, čo už je celkom tiež dosť. Takže poďme si to tam dať 426,90 do košíka. Ďalším komponentom zostave je samozrejme chladenie počítača, pretože procak musíš nejak chladiť. Ryzen 7 78X nekúri až tak, ale rozhodol som sa tu dávať tohto vodníka, aby nám pekne vyzeral aj v skrinke, keďže to budeme dávať na NZX skrinku. No a za mňa kvalitné chladenie NZX je dobrá značka. Dajme to tam 157,90 do košíka. Tretím dôležitým komponentom zostave je samozrejme základoska, kde si všetky komponenty našroubujeme a namontujeme. A tu som vyberal MSI Mac B650 Tomahawk Wi-Fi. Jedná sa o top dosky k tomuto procesoru, čo môžete dať. Dával som to už vo väčšine zostávach, dávam túto, pretože cena, pomer, kvalita, hodnotenie je asi najlepšie, čo môže byť. Je tu na soket AMD AM5, miesto na 4,5 rámky s maximálnou frekvenciou 6400 MHz. Má to aj celkom bohaté USBčka, dívajte sa koľko tu toho má, ty kokos. Takisto miesto na 3 N2 sloty. Není čo vytknúť, ja si myslím, že tam môžeme dať 189,91, kúpujem to za kódom do košíka. Ďalším dôležitým komponentom zostave je samozrejme grafická karta, ale že predtým by som bol rád, keby ješ dole, lebo by som videl, kde je link na môj TikTok, kde by som poprosil, aby si rýchlo išiel hodiť follow, pretože tam dávam skrátený content z 5 zostav. Sú tam 5 zostaví pod 1 minútu a taktiež aj technologické veci. Čiže keď už budeš niekedy scrollovať a sa tam zjavím, by som bol rád, keby tak klikneš na nejaký ten lajčík a my sa presúvame na grafickú kartu. Tu som vyberal Sapphire Nitro plus AMD Radeon RX 7900 XTX Vapor-X 24 GB. Toto je brutálne výkonná karta, brutálne kvalitná karta, brutálne dobrá karta. 24 GB dosť, 20 000 MHz frekvencia, odber 339 W a odporúčaný výkon zdroja 800 W. Toto dneska máme všetko spĺňať. Čiže ja si myslím, že tam môžeme dať 1139 € do košíka. Ďalším dôležitým komponentom zostave je samozrejme operačná pamäť počítača, čiže nejaké tie ramky. Kde som vybral Kingston Fury 30 GB DDR5 s frekvenciou 60 MHz s časovaním CL36, Beast Black z AMD Expo. Majú veľmi dobré hodnotenia, takže si ich opäť kúpime s Alzacotom za 95,31. Poďme tam do košíka. Keď už sme pri tej pamäti, poďme sa dať samozrejme aj SSD tohto počítača, a to som vybral Kingston KC3000 NVMe 1 TB. Samozrejme toto isté je, ale 2 TB aj v Logitech zostave. Mne väčšinou vždy vystačil 1 TB disk, takže ja som naučený dávať takto, a to už fakt chce, tak nech si priplatí za ten 2 TB. Má to životnosť až 800 zapísaných terabajtov, rýchlosť sčítania 70 MB/s s rýchlosťou zápisu 60 MB/s, nemám čo vytknúť, 86,31 do košíka. Ďalším veľmi dôležitým komponentom zostave je samozrejme nejaký ten zdroj, nejaké to napájanie počítača, ktoré je ultra veľmi dôležité, pretože keď ti drbleme z elektriky, tak nechceš prísť o svoje milované komponenty, kámo, keď prídeš o hentu grafiku za hen takú sumu, kámo, to ti nebude ľúto, bude ti to ľúto, budeš plakať a to ty samozrejme nechceš. Takže zdroj je veľmi dôležitý a tu som vyberal Be Quiet Pure Power 12M 850 W. Je to gold s účinnosťou 90%, za mňa Be Quiety sú veľmi kvalitné, sú Ačkové zdroje, celkovo ich tichosť, kvalitnosť, kvalita je proste insane, za mňa si ho tam proste môžeme dať 139,90 do košíka. No a posledným komponentom po fáze 2 je samozrejme PC case, ktorú som vybral NZX TH5 Flow RGB Black. Presvedčila ma aj suma, lebo opäť je tu zľave za 792. Bude nám to ladiť s tým vodníkom, takže proste bude to vyzerať úplne naložene. Chýbal mi možno hore jedno USBčko, aj keď ja moc tú USBčka no používam na SD karty. Pekná kejska, má tu rovno 4 osadené ventilátory, 2 ARGBčkové predné 140 a potom aj jeden zadný a jeden spodný 20 mm. Už bez RGBčka a plus hore si dávate ešte toho vodníka. Takže 75,92 do košíka. No a nachádzame sa už u konca fáze 2 a výsledná suma tohto počítača, ľudia, je neuveriteľných 2317 € a je 13 centov. Čo keď si porovnáme s Logitech zostavou, je to zhruba od nejakých 20 €. Takže podľa mňa sme cieľ splnili, postavili sme počítač lacnejší a či je lepší, dozviete sa benchmarku tohto počítača. Takže Cyberpunk, Logitech zostava 1440p, ultra nastavenia, okolo 85 fps, 86, dobre, dajme okolo 90 fps, a keď sa pozrieme na Halik počítač, tak Cyberpunk máme okolo 100-300 fps, 101, 99, 95. Tu je to zhruba celkom podobné, hej, tam by ste podľa mňa moc FPS-kový rozdiel nevideli. Také Red Deadko, Logitech počítač 133 fps, no a Halik PC tu má okolo 170 fps, čiže podľa mňa cieľ je určite splnený. Takže ľudia, finálne zhrnutie, ak chcete streamovať, ak chcete do toho hrať hry, ak chcete strihať videá, isto by som radšej išiel do kombinácie Intel Nvidia. Ak chcete hrať hry, iba hrať hry, ak chcete byť klasický hráč,
určite voľte AMDčko, ktoré si môžete do toho aj vytuningovať. Takže toto by bolo všetko z dnešného videjka, ja vám ďakujem za to pozeranie, dole sú všetky linky na Instagram a TikTok, zanechajte nám follow, aby ste vedeli o nejakých počačoch skôr. Zanechajte odber, nech dáme 5000 do leta, do konca leta, alebo ja dúfam, že tak nejak to dáme. No a vidíme sa pri ďalšej zostave. Ďakujem krásne, užívajte deň, skladajte počítače a čaute.